Ja som s ním mala také pusinky skôr, len také, mm-hmm. že... A potom občas niekto... Bola nejaká baba, ktorá mala nejakú takú poslabšiu hygienu. Nasralo to bez rúže, keď tam bola a začala tam rozprávať, že ako ja som falošná, ale ona má proste, nemá žiadne tie estetické úpravy a ja na ňu pozerám, že... Ahojte! Ahojte! Vítajte v špeciálnej časti Rúža pre nevestu edition. Vyzerá to tu trošku eroticky, možno, že si myslíte, že teraz čo sa tu bude diať, ale ideme sa baviť o rúži, preto je tu rúža na stole, preto je tu červená farba. Dáva to zmysel, áno, hej. Dobre. A máme tu nula hostí, pretože Terka je účastníčka tejto show, takže budeme sa o nej rozprávať, ja sa budem pýtať a ona mi bude odpovedať a preberieme celú túto show, ktorá strašne rýchlo aj ubehla. Ja som si to vôbec... No, 3 mesiace. Ale jak to išlo rýchlo, nie? Ešte si mi len, si pamätám, hovorila, že za chvíľku to príde, za chvíľku tam budem a neviem, aké to bude, ako to budú ľudia brať a zrazu to už je za nami, ty kokos. Ja nechápem, jak to všetko ušlo. Ja si pamätám, keď sme tam boli, keď sa to natáčalo, že už tam som ku koncu chcela odtiaľ odísť, bo už mi to tiež liezlo cez hlavu, potom bola tá pauza, to bolo také kľudné obdobie, teda... Bola som v práci, ktorú som nemala rada, ale môžem to nazvať, že to bolo kľudné. Pozdravujeme tvojho šéfa. Dúfam, že to nepozerá, ale nie. Potom vlastne sa to začalo vysielať a pamätám si, že hneď ešte pre tou prvou časťou, že nás predstavili len 4. Že viem, že mňa, Niki, a ja viem, zabudla som ešte nejaké 2 baby proste. Mm-hmm. A že už vtedy som si tak hovorila, že fú, už to ide, už to ide. Oni dali nejaké reelsko s tebou, nie? Áno, áno, áno. Prvé. A tam ma všetci zhejtovali. Hej, tam ťa zhejtovali, ale potom zistili, že to je inak sa veci majú. Ale poďme úplne k začiatku, lebo toto veľa ľudí nevie, ja veľa vecí viem, ale to si teraz prezradíme. Ako si sa vôbec dostala do tejto show, ako si tam išla? No, to veľa ľudí nevie presne, pretože ja som pôvodne mala ísť teda do Love Islandu. A ono to bolo tak, že ja už som bola jednoducho asi 3-krát prefotená, už to bolo, že za chvíľku sa to má začať, už mi písal aj ten režisér na Instagrame, že ideme do toho, že idem na Love Island, som sa strašne na to tešila, lebo som tento koncept mala rada zo zahraničia. Že si ešte pamätám, keď som na výške na intraku proste pozerala Love Island na mojom starom notebooku. No a potom zrazu sa mi nejako prestali ozývať. Tak si hovorím, že kokos, že tak asi nič, nie? No a napísala som im a dali mi videné. Tak som si povedala, že okej, tak chápem. Ghostli ťa. Normálne ma ghostli znovy, tak som sa vzdala. No a potom mi začali volať vlastne z Markizy ohľadom tejto rúže. Ja som to párkrát odmietla, ale nakoniec som sa rozhodla, že idem. Bolo to týždeň predtým, ako sa odlietalo, pretože som mala vtedy také zle životné obdobie, mala som veľa práce a páčila sa mi vidina toho, že si zarobím, tiež to, že som robila sociálne siete, že si môžem pomôcť a tiež to, že už som strašne dlho single a bol tam ten chlap a tá možnosť spoznať nejakú tú lásku. Akože, no. Bolo tam aj iných 17 bab, ale stále som dúfala, že to môžem byť ja. Len tak medzi rečou tam bolo aj tých 17 bab. Áno. Ale ja si pamätám úplne to obdobie, jak to prichádzalo. Ty si mi hovorila, že idem do Love Islandu a zrazu, že idem do rúže. A ty si vlastne videla nejakú zahraničnú rúžu? Alebo teda vôbec. Bachelor? Vôbec, ja som nikdy v živote nevidela Bachelora a potom, keď už sme boli, si pamätám, v tom Turecku na izbe, lebo my sme ešte boli ubytované najprv na hoteli, tak som si pozerala, aspoň, že neviem, že nejaké uputávky, a ja pozerám, že preboha, že tam sa strašne všade boskávajú, tam sa každý s každým boskáva, že tam sa oné, tam týpek príde na jednom rade s jednou, druhou a tak, a ja, že kokos, že do čoho som išla, asi moja chyba, že som si to mohla pozrieť aj skôr, ale hovorím si, už som tu, už som sa na to dala. Aj keby sa hocičo stalo, tak teraz jednoducho to nemôžem len tak ukončiť, nemôžem odísť, lebo to už by bolo pre mňa nejaký zase krok späť. Normálne sa koktám, nemôžem sa koktať. Dobre, poďme rovno k tej show, lebo prvá vec ma zaujíma. Kedy vám zobrali telefóny a ako to prebiehalo? Oni vás upozornili, že túto hodinu vám zoberieme telefóny a rozlúčte sa s nejakými kamošmi, s rodinou, alebo to bolo, že a už dajte telefón. To bolo tak, že tam to boli také špekulácie. Najprv sa hovorilo o tom, že my budeme môcť mať tie telefóny, len že nebudeme môcť volať domov a mať zapnutý internet. Potom, že tie telefóny budú niekde a budeme ich môcť mať na content, alebo že sa nám budú dávať len na nejaký čas. No a nakoniec my sme tam vlastne prišli, išli sme sa ubytovať najprv na ten hotel a oni zrazu predtým, že tak nakoniec sme sa rozhodli, že telefóny sem, že nebudete ich mať celú show. A ja,
panika, stres teraz, že čo mm-hmm. idem robiť, nie? Tak som zavolala mamine, otcinovi, myslím, všetkým najbližším a normálne som si telefón vypla a dala som ho pekne do markízy. To bolo také divné, lebo ty si nemala, tuším, v tom období meniny a ja som ti písala, alebo hlasovku som ti posielala. Áno. A ja, že no, už neviem, koľko nemáš telefón, ja neviem, či žiješ, či si v pohode, ale všetko najlepšie k meninám. A potom vlastne si sa mi ozvala, až keď ste mali stočiť to Slovensko. Mhm. OK. To bolo po... Dobre, no prvý moment v tvojej show bolo vidno, že si sa tam necítila úplne komfortne v tomto kolektíve. Aké to bolo byť medzi toľkými babami, aké to bolo zvládať ženský kolektív? Kamko, normálne... akože viem asi, aké to bolo. My by sme o tomto mohli natočiť podľa mňa samostatnú časť nášho By The Way podcastu, pretože... ja a ženský kolektív, to je však, vieš, no, nie som na to zvyknutá. Ja som vždycky robila s chlapmi, ja som sa, som mala chalanských kamarátov, akože samozrejme mám aj nejaké tie svoje kamošky, ktoré mám ale, dajme tomu, že 15 rokov, mm-hmm. potom mám teba, ale to tiež sa poznáme, že, ja neviem, 3-4 roky, no, tak nejak, ale že, napríklad, ja som že 6 rokov v Bratislave a okrem teba a možno ešte dvoch ľudí, tu nemám kamarátky, ktoré som spoznala ako keby v tomto čase, vieš, že, mm-hmm. že všetky kamarátky, ktoré mám, sú jednoducho z detstva. Áno. Čiže pre mňa to bolo veľmi ťažké. Mala som tam ten oporný bod, mala som tam tú Petranu za začiatku a tú Dianku a ešte aj Mirku vlastne, ale potom ako išla show a tie vzťahy sa tam už nejako miešali a všetci sme sa tam hádali, lebo sme boli v tej bubline, no na moju psychiku veľa ľudí hovorilo, že som bola labilná, čo akože ja nepopieram, som bola jedna z tých labilnejších, pretože nebola som na to zvyknutá. Nikdy som si nemyslela, že sa budem musieť hádať s nejakou babou verejne ešte pred kamerami a pred 60 členným štábom plus pred ďalšími účastníkmi reality show. Takže to víno mi veľmi pomohlo, ktoré tam bolo. Musím povedať pravdu. To je lepšie, že ste mohli piť aspoň víno, lebo v Love Islande sa piť nemôže, tuším. Ale tam sú zase aspoň že chlapi a ženy, vieš, že tam podľa mňa by som sa tak nehádala, lebo tam by som mala nejaký ten svoj pár, asi ktorý by som si našla, a že nepotrebovala by som vytvárať nejaké konflikty, lebo by tam nebola tá súťaž o toho jedného muža. Tak ale to si ľudia, prosím vás, aj uvedomte, že je to show a musí tam byť aj nejaký konflikt, aj niečo. Keby to bolo také, že by prišiel Tomáš, že všetky ste krásne, všetky vyhrávate, poďme domov, tak asi by to zaujímavé nebolo. Takže muselo sa tam asi aj niečo diať, museli tam vyberať rôzne typy, ktoré museli vedieť, že niektoré asi spolu nepôjdu a to je normálne. Úplne si to super povedal, lebo aj mne hrozne veľa ľudí píše, že ja som si nemyslela, že ty budeš takáto konfliktná, neviem čo. A ja, že OK, že nemyslím si, že som bola veľmi konfliktná, ale presne, je to reality show. Vieš, že ja neviem... Nebudete sa tam v kruhu objímať. No proste. Jasne, nebude to, že... Ale akože zo začiatku sa babi snažili byť, ty si taká krásna, my sme tu všetky nádherné a všetky sme kamarátky. A ja, že... Proste mi bolo z toho fakt zle. Hej, miláčik, zlatičko, to sme videli. Na koho si vlastne zmenila názor, že na začiatku si možno mala nejaké predsudky a potom si povedala, že OK, že táto baba je v pohode, že mala som možno na základe výzoru alebo na základe nejakého prvého dojmu zlý ten úsudok. Na Marcelu. Mm-hmm. V tej show sme sa spolu nejako nekamarátili, ale ona, jak sme boli rozdelené na tie gengy, nafúkaný geng a geng, tak ona vlastne bola v tom nafúkanom a ona aj na začiatku bola taká, že jej bolo všade veľa, že bola všade, pre tú kamerou musela tam tak, vieš. Mm-hmm. Takže ona zo začiatku mi, že absolútne vôbec nesadla, lenže ja neviem, ona potom prešla nejakým prerodom a stal sa z nej úplne zlatý človek, aj teraz po show, akože bavia sa tam spolu oni stále, tieto baby, aj keď ja veľa z nich nemusím, tak s Marcelou som v pohode. A rovnako, úplne na začiatku, to bolo tak, že my sme boli spolu s Priscilou ubytované na jednom hoteli, že mi prišla strašne zlatá a potom sa začala show. Potom bola taká, že bavila sa viac s tým nafúkaným gengom, že nerozumiem prečo. A potom ku koncu som si ju strašne obľúbila, čiže asi aj na ňu. Ako prebiehal ten natáčací deň? Lebo ty si mi hovorila, že vlastne ste mali nejaký budíček, že ty si bola prvá, babi meškala. My sme o 9.00 mali byť nachystané, takže my sme si dali ja, Petrana, Dianka pekne budík na 8.00, my sme sa na izbe nachystali, my sme nepotrebovali nejaké maskerky, lebo keď ideš na denný make-up, tak sme sa jednoducho namalovali tak, ako sa malujeme v bežnom živote. A vlasy, ja som mala vtedy dready väčšinu času, a keď tak krátke vlasy, s tým nemáš nejak veľa starostí. No a dole baby vlastne využívali stylistky,
ktoré tam prišli. No a my sme proste vždy boli o 9:00 nachystané a už som iba zišla dole, že dobre, tak som ready. A videla som niekoho, ako ide v župane a v turbáne na hlave, iba že idem sa namalovať. Tak ja, že tak 2 hodiny som len raňajkovala, tam som raňajkovala kávu a cigu. Veľmi výživné raňajky. A čakali sme, no potom sme sa naportili a išli sme na to. Keď si spomínala to jedlo, tak vlastne my sme tam videli, ako ste si varili, hej, aj vlastne s kuchárom, aj občas tam boli nejaké zábery z kuchyne, ale ako ste tam mali jedlo, že vždycky ste sa prestravovali iba z toho, čo ste si navarili? No prvý týždeň sme tam mali takú stravu, že nám nosili šaláty. Ja som prvý týždeň schudla asi 3 kila. Normálne som skoro odpadla z toho, že som nemala energiu. A potom sme si to teda vybojovali, že teda chceme normálne jedlo, že potrebujeme aj sacharidy a tak nám vlastne nosili, že dole bol pre štáb taký bufet, kde oni si normálne nakladali, že máš jak tak švédske stoly, no turecké stoly. Turecké stoly. No, a mali tam vždy nejaké meso, nejaký baklažán, tam bol nejaký šalát, ryža a takéto základné suroviny. Tak to nám potom balili do obedíkov a mali sme to na obeda na večeru. Mhm. A čo bolo také dobré z toho najlepšie? Čo si si tam obľúbila? V Turecku, ja mám ráda mleté meso. Veľa bab to nemusí, ale mne to chutí. Čiže ja som sa toho asi jediná neprejedla. Mne to nevadilo stále jesť dokola. Tam chýbalo mi tam normálne meso, keďže som zvyknutá jesť veľa proteínov. A čo som si asi obľúbila... Viem, čo som si neobľúbila. Ja neznášam baklažán a kadejaké takéto tieto cukety, a keď to je teplé a celé sa to tak ťahá a to viem, že keď bolo na obed, tak som vždy viedla len to mleté meso z toho, lebo to bol vždy, že baklažán plnený mletým mesom alebo cuketa plnená mletým mesom. Tak si to oškrapkala, hej? Áno, ja som to presne vyškrapkávala a potom som jedla veľa sacharidov a to vlastne spôsobilo aj tie moje výkyvy cukru v tej rúži, lebo ja normálne nejedávam sacharidy skoro vôbec. Áno. A tam tým pádom, že som nemala na výber, tak som ich jedla dosť a ten môj cukor zrazu začal robiť hore dole. No. A mohla si tam vlastne cvičiť? Že mali ste tam nejaké? Mali sme na vile záhradu pri bazéne, ale bolo tam cez deň takých pekných 23 stupňov a ten bazén mal tak minus 5 podľa mňa. No. Takže v ňom sa ani nedalo plávať a niektoré baby si akože cvičili, že viem, že Virginia tam robila nejaké karate a že sa tam naťahovala na záhrade, že jogu sa snažili a tak. Ale ja som bola zvyknutá predtým chodiť do fitka a dvíhať váhy, však vieš, že ja som silák. A behať alebo robiť nejaké kardio. No tam sa to nedalo. Čiže ja som sa vlastne na niekoľko týždňov zasekla a prestala som zdravo jesť a hýbať sa. Čiže aj to muselo mať vplyv na teba. Málo extrémny. Ja som potom vlastne, ako na začiatku som schudla, tak potom po tej show som vlastne pribrala tie 4 kila naspäť a ešte som aj niečo naviac. Keď ste mali tú ceremóniu, tak tam vyzeralo aj potom si mi hovorila, že tam bola dosť zima. Bola tam mega zima. Ono to v telke nebolo tak vidno, ale keď by sa človek pozrel bližšie, tak nás častokrát klepalo na tých ceremoniáloch. Lebo cez deň bolo fajn, vieš, už ono sa to točilo október, november a v tomto období. Čiže my sme tam stali v tých šatách a ja si pamätám, ako na mňa fúkalo zo zadu a tak som tam takto stala, tak to ma tam klepalo a oni, že neklep sa, že to klepať a normálne takto ma tam klepalo. Hrozné to bolo. Takže tak. Mala si stres a bola si zima, takže dvojité klepanie. No, čakáš na tú rúšu, kým ti ten Tomáš dá, stále nič. A nepýtali ste sa ho potom vlastne, že na základe čoho bolo to poradie odovzdávanie rúži, alebo nepovedal to nikdy? Ja som sa ho na to pýtala. Áno. A ono to, mal tam nejaké svoje favoritky, ktoré väčšinou boli v tej prvej polke. Čo ste mohli vidieť. Ale nie, aj Mirka bola často v prvej polke a potom vlastne on iba vedel, koho chce vyradiť. Že on si povedal, že túto babu chcem vyradiť, tak tu dajte preč a potom, že to poradie mu bolo celkom jedno, že ako to bude, ale keď tam bola nejaká dráma alebo nejaká kauza, tak samozrejme, že to potrebovali urobiť tak, aby tak, o ktorej sa to tá kauza jednala, bože, tento sklad vety bol strašný, tak tá bola na konci. No ale keď bolo aj to odovzdávanie, aj ten ceremoniál, alebo čo sa týka úplne hociakých konfliktných, nekonfliktných situácií, hovoril vám štáb do toho niečo, že urob teraz toto, aby to bolo trošku viac dramatickejšie? To vôbec. Mm-hmm. Napríklad, že preto ja stále tvrdím, že ono to nemalo scénár, nám nedali takto papier, že tak a teraz sa ide robiť toto, toto, toto. To bolo maximálne v tom, nám nejako štáb pomohol, alebo poradil, alebo nejakým spôsobom do toho zasiahol. Keď sme mali napríklad, že sme tam sedeli na tých gaučoch a teraz už sme nemali sa o čom rozprávať, že sme tam tak sedeli, že no, tak čo ideme, tak oni, že tak nám zakričali, alebo že tak bavte sa ešte trošku o tomto. Tak
to bolo jediné, alebo keď si bola na interviu, tak sa ťa spýtali na niečo, čo sa dialo v tej vile a to vlastne podľa mňa nejak tak pušlo tie konflikty. Mm-hmm. Lebo vieš, keď sa ťa niekto spýta, že počula som, že vymyslím si teraz, že Priscila na teba hovorila a ja, že fakt? A to ja som ešte o tom nevedela. Čože, Román? Čiže no, toto bolo jediné také, ale to ako keby nebolo, určite to robili pre niečo, ale vychádzali len z toho, čo sa tam dialo. Takže všetko sa tam udialo autenticky. No jasné. Tak to je halusto. A je tá 9. epizóda, ako Mortal Kombat. Ako, ja si pamätám, jak sme tam sa hádali a ja som najprv mi to bolo vtipné, až potom som sa už rozhodla, že idem domov a potom tak stala s takým takto s tým pohárom vína, iba som sledovala, ako kameramani skáču do kríkov, celý stav sa schováva pod stolami, tak to beží ten zvukár s tou, vieš, tou palicou s tým zvukom. Úplne brutálne, no. Dúfam, že zvukár dostal za túto čas príplatok. Mal by, musel lebo tam pobehovať. Všetci za hentú čas by mali dostať. No ale ľudia tam písali v komentároch, že to bolo celé dohodnuté od začiatku. Vôbec nič tam nebolo dohodnuté. Mm. Ani babi si dokonca myslia, okej, dobre, tak napríklad aj Petrana vedela o tom, že kto to je, mm-hmm. ale to nebolo dohodnuté, že ona to vyhrá. Že tam nebolo nič dohodnuté. No. To sa všetko stalo. Ja ani nechápem inak, keď som to pozerala, že koľko vecí sa tam stalo, ktoré neboli dohodnuté. Hej, vieš, že si povieš, že to je aký bizar, že to nám museli napísať, ale nie. No. Podľa mňa, kebyže nám to napíšu, tak by to nebolo také dobré. Mm. Tento príbeh písal život, či sa to hovorí. Príbeh je dobre, smutný. Poďme k Tomášovi, to, čo ma veľmi zaujíma. Mm. Toto som sa ťa ani ja nepýtala. Ako sa Tomáš boskával? Od 1 do 10? 10 je najlepšie. Ja som sa s ním nikdy poriadne neboskala. Čiže nebolo tam úplne, že také toto. Nie, že by som k nemu prišla, tak tomu chytila tú hlavu, že poď sem. Hej, to nie. A takže ja som s ním mala také pusinky skôr len také, mm-hmm. A potom občas niekto, sem tam, akože, že skúsim, že ti pustí. Presne, že iba chceš už si dať tú veľkú pusu, iba, že ja by som to tiež spravila. Ja som už strašne chcela, ale on sa akože, to by si sa asi musela spýtať Mirky, teda aspoň čo som videla, ale potom už aj Petrany, lebo tie jediné sa vlastne s Tomášom, a vlastne aj Marcela sa s ním na jednej hre boskávala. Tak dajte do komentára, Mirka, Babi, Marcela. Ako sa Tomáš poriadne boskával, lebo ako za mňa to bolo super, ale teda aspoň tie pustinky, ktoré sme mali. Mm-hmm. Ale musím povedať, že 8 z 10, pretože som nevyskúšala poriadny olis. Mm-hmm. Ako voňal? Ako mal značku? Wow. Inak on voňal strašne, ja neviem, jak sa volá tá voňavka, ale on voňal všade. Ty si normálne prešla tým areálom a iba si cítila Tomáša, že normálne ja som bola pri ňom a iba som, že normálne som ho čuchala, vieš. Lebo tak to potrebuješ niekedy, takú tú mužskú vôňu, taká chémia, vieš, to je veľká vec. A hlavne, keď si tam medzi tými babami a stále si medzi nimi a v kuse tie sladké vône všetky, vieš, a teraz dojde konečne nejaká mužská a išla som povedať, že tí kameramani moc nevoňali, ale to neviem, či tam môžem takto, ale nie, akože boli v strese, lebo behali za vami, vieš, ste tam. Nie, tých som necítila, ale Tomáš voňal dobre. A nejaká baba. Ešte sa chceš spýtať na nejakého telesné. Iné tekutiny, ale neboli, hej, neboli. Neprebehol tam nejaký pohlavný styk v tajnosti, hej, s nikým. Mm-mm. Škoda, núda. No, taká blbá otázka možno, ale bola nejaká baba, ktorá mala nejakú takú poslabšiu hygienu, že si povedala, že smrť. Že smrť, no, že trošku ako. To môžeme dať do oného, do thumbnailu. Mm. Ale inak ani nie. Tak nemôžeme to dať do thumbnailu. Nie, neviem, nebola tam asi žiadna taká, ktorá, možno aj keď boli, tak boli tam krátko, alebo mm-hmm. neviem, nevšimla som si. Ja som bola s Petranou a s Diankou na izbe a tie mali veľmi dobrú hygienu. Veď sme sa bili o to, kto pôjde skôr do sprchy, mm-hmm. takže nejak som si nevšimla. Že by nejaká baba po troch dňoch, že už by som sa mala umyť. Že po týždni, tak, že trošku som sa spotila. Ale tak baby bývajú humusačky niekedy, mm-hmm. však väčšie ako chalani. BTŠ? Čo je BTŠ? Beriem ti šťastie, aha, to keď povieš niečo naraz. Aha, tak to som nevedela. Uh-huh. Dobre, takže BTŠ nové. OK, najkontroverznejšia časť po show, podľa mňa, alebo z môjho pohľadu, Beefy, to veľa ľudí asi zaujíma. Vieme, že asi nie so všetkými babami si tam sadla, to už sme spomenuli, je to prirodzené a normálne, nie s každým človekom si sadneme. Ale niektoré veci už majú svoje hranice a treba sa aj samého seba zastať a nenechať si skákať po hlave. A ja už viem kto, ale teda, ktoré baby boli také, že zabrdali už počas show a potom aj po show sa to tak vyhrotilo.
No, ja som vlastne mala konflikt po show, nejaký verejný, len z Niky. Mm-hmm. A teraz s Natáliou. A aj napriek tomu, že s Petranou sme sa tam pohádali, tak my sme sa vlastne chvíľočku po show nebavili, ale potom sme sa normálne začali, my sme si to nejako vyriešili a to ešte nebudem tu ďalej rozeberať, to chcem prebrať v časti s ňou, keď bude. Mm-hmm. A teda s týmito dvoma ženami, slečnami, jak to nazvať, ono, keď sa skončila show, tak my sme boli celkom v pohode všetkým. A ako sa to začalo vysielať, tak úplne máme takú spoločnú skupinu na WhatsAppe a ono sa to tam začalo celkom dosť hrotiť. Že tie konflikty, ktoré tam boli, sa začali obnovovať. Nie? A ja som sa najprv k tomu nevyjadrovala, nie, že myslela som si o tom svoje, keď som to pozerala, sa hovorím, že ježišmarja, že ja som na niektoré sade nemohla pozerať, jak tam vystupujú. Mm. A, no ale potom teda s tou Niky, to už som hovorila, viackrát, tak tam ma začala kontaktovať tá Markiza, že na to vyjadrenie, že ona sa chce vyjadriť, to bolo pri nejakej štvrtej časti. A akože povedala na mňa, že som zlá, zlomyselná, bla bla bla, takéto tieto veci. A ja že ja, vieš, že to mi nesedí. Že ako nejako prepočítavam. tak najprv som sa ja na to vyjadrovať nechcela, ale oni ma ako keby tak posunuli, že Terka, že bolo by asi fajn, keby aj ty k tomu niečo povieš, lebo že to vyjadrenie bolo dosť drsné. A keď som si ho prečítala, tak si hovorím, že fú, ale nikdy ako keby ona stále tvrdí, že sa nechce vyjadrovať na moju osobu. Ani teraz napríklad, teraz už sa nevyjadruje, čo u mňa napríklad momentálne celkom stúpla. Že ja som urobila takú vec, že som pred mesiacom nahrala jedno video, tier list, kde som všetky baby radila do nejakých skupín. Hej, to som videla, hej. No jasné. No a ja som aj čakala, že či ona sa nejako že na to vyjadri. Ja by som sa ani nečudovala, keby hej, lebo som tam na ňu povedala, teda, že si myslím, že není úplne že dobrá. Ale ona bola ticho a už do toho viac nerypala, čo fakt hovorím, že čakala som to. Mm-hmm. Že keby to urobí, tak sa na ňu asi ani nenahnevám, pretože by mi chápem, že sa chce niekto obhájiť. Mm-hmm. Takže to, ale druhá slečna teda. Počkaj, ešte mám jednu otázku. Áno. Napísali ste si niekedy potom z Niky, alebo zavolali, alebo by ste si nejako... Okay. My iba v skupine. My sme vlastne, ten náš konflikt vyvrcholil v našej spoločnej skupine, kedy ona tam zase dávala niečo také, že no, niečo tam dávali na Petranu a potom, že no, nie je jediná, ktorá si nasrala do huby, alebo niečo také. Mm-hmm. Samozrejme, že to bolo na mňa, ona, že lebo to vyplývalo z toho textu z toho a hlavne kontextu, ešte v ten deň mi vyvolávala tá Markiza a videla som to vyjadrenie a tak. No a ja som sa tam potom ozvala a tam sme sa teda v tej skupine že riadne pohádali a to už bolo tak vyhrotené, že ja som mi tam napísala nejaké veci a ona mne potom začala uražať na cukrovku, vieš, a tak a to už si hovorím, že to je dosť, ale no, ako ja teraz ju neniem zastaviť, ako ja chápem, lebo keď máš vyhrotenú situáciu a napríklad nemáš až takú sebareflexiu, že nevieš si uznať chybu, tak ty proste ideš podľa mňa cez mŕtvoly, vieš, že ty si chceš dokázať tú svoju pravdu a že tam, keď sú dvaja takíto ľudia, ktorí si musia mať tú pravdu, tak oni sa vedia hádať aj 3 hodiny úplne už o nezmysloch. Že vyťahnú aj no, to, čo reálne... Že aj povedia podľa mňa to, čo úplne nemyslia tak. Mhm. Takže je to viac menej ako keby už ustalené. Áno, áno, už je to celkom uzavreté. Ja už akože aj teraz hovorím, že tým, že sa nevyjadrila nejako k tomu, čo som čakala, k tomu videu, tak som si povedala, že okej, dobre, že tak už asi sme uzavreli tento kruh hejtu, už ani ja nejako neprechovávam k nej nejaký strašnú, neviem, nejakú nenávisť alebo niečo. Čiže... No jasné. A mali ste vlastne aj nejakú stretávku, že všetky baby spolu potom? Máme mať. Máte mať. Mm-hmm. Dobre. A ja tam nejdem. Nie. Chcela som tam ísť, lebo je to vlastne aj Tomášova oslava narodenín, tak sme to chceli nejako spojiť, ale... Neviem, či mám úplne chuť. Potom. No, neviem, že či... Ako ja sa chcem stretnúť s niektorými dievčatami, ktorými som sa nevidela, ale už teraz, ako sme boli teraz na takej predpremiére na Vojo seriálu Vedma a boli tam, teda bola to napríklad Natália a už len to, že s ňou som sa tam pochytila a potom z celého toho dňa, z toho toho večera som mala zlý zážitok, že ako keby, že bolo by to úplne super, len bolo mi normálne, že na duši zle. Že bolo mi to hrozne nepríjemné. Poďme k tej Natálii. Toto je teraz taká najčerstvejšia vec. To je, že časť 2, riešime beefy. Riešime beefy a no, vyjadri sa možno nejako k tomu, že čo sa deje a ako to začalo s ňou, tento konflikt. No, ona si chce na mne nahnať čísla. Takže aj teraz možno, keď ju spomeniem, lebo ona sa zamkla na Instagrame, tak aby si ju ľudia mohli sledovať. Teda berem to tak, lebo ja som vlastne sa vyjadrila, nič som iné nepovedala na jej osobu, ja som nikdy neriešila jej minulosť, jej súčasnosť, jej rodinu, jej povolanie, hoci čo robí vo svojom voľnom čase. Ja som sa jediné na čom akože pozastavila, bolo to, že ona sa prezentuje, že nemá plastické operácie a pritom je, že
vieš, no vidno to, že ich no má. Estetické úpravy skrátka má. Ja to, no ja to prepáč, nemyslela som, že plastické operácie, to nerátame, to ona nemá. Aby sa toho niekto nechytil. Áno, áno, estetické úpravy, ospravedlňujem sa. No však videli sme tú fotku, tam je asi zjavné, že to je ona. No ja som tiež zverejnila teda iba tak, že vlastne tiež v tom videu, v tom, kde som radila babi do tých skupín rôznych, tak tam sme priložili ako dôkaz jednu fotku, ktorá je verejne dostupná na jednej klinike, kde robili Foxy Eyes. A teda viem, že ona mi aj v rúži, keď sme sa bavili, hovorila, že ona nemá akože, ale že má urobené nosoretky. Potom zase u tej mojej doktorky som počula, že tam bola na peri. Potom tam som počula, že bola, vieš, že ako keby, že z viacej strán to chodia. Ja si myslím, že ani v dnešnej dobe to vôbec není hamba. Že však aj ja chodím, však aj ty máš výplne. To každá druhá baba chodí na rôzne výplne a nechápem, prečo o tom má niekto potrebu stále klamať. Mňa len toto naštvalo vtedy, že verejne, ona keby o tom neklamala, ja si myslím, že ja s ňou absolútne žiaden konflikt nemám. Ja len neviem ani, že prečo som to nejako riešila, neviem, mňa len štve, keď niekto, mňa nasralo to bez rúže, keď tam bola a začala tam rozprávať, že ako ja som falošná, ale ona má proste, nemá žiadne tie estetické úpravy a ja na ňu pozerám, že ty si... Píp. Píp, no... Babi, ináš fakt nehambite sa za to, že máte, ak máte estetické úpravy a robili ste to preto, aby ste sa cítili lepšie skrz... No, chcem to povedať tak, že aby ste to nerobili pre niekoho druhého, ale aby ste to robili pre seba, ak vám nejaká malá úprava pomôže, tak to spravte, ale nehambite sa za to. Nie je to nič zlé, ani niečo, na čo by ste sa mali hambiť. No. No, úplne. No a vlastne toto som povedala, už to urýchlim, lebo to rozkecávam. No a potom len mi posielali ľudia screenshoty z jej stories, ako ona tam na mňa dala takú fotku a napísala, že som fake a že som robila jej kamoške frajerový matrac a že naražala som na to teda, že som nejaká kurva a takéto veci a že som psychicky labilná kvôli zase tej cukrovke, zase na to naražala a bolo to odporné, čo vlastne nebolo, že ja som vlastne len povedala pravdu, ktorú som podložila dôkazom a to bolo celé a ona zrazu začala uražať mňa a pritom, že som robila jej kamoške frajerový matrac, to bolo o tom, že jej kamoška chodila s jedným chalanom 4 roky, oni sa rozišli. Rok a pol spolu neboli, ona mala normálne nového fréra, no a ja som začala ako keby behať s týmto jej bývalým a tiež sme spolu trávili, že 7 mesiacov, akože bol to taký vzťah, nevzťah, ale ľúbila som ho, takže ono to nebolo, že ja by som spávala s niekým počas toho, ako on má frajerku, vieš, to vôbec, a ona to takto použila a vlastne ďalšiu fotku dala, fotku mojej mami v spodnom prádle, ktorú akože má moja mama také viac sexy fotky a ona ma vložila jej medzi nohy a napísala tam, že aká matka, taká Katka. A že moja mama je kurva tiež a ja som po nej. A potom vlastne som ju konfrontovala na tej predpremiére, že Natália, že toto si prehnala, že to sa nerobí, aby si ty ťahala mojich rodičov na internet, že toto akože dobre, daj si názor na mňa, ok, ešte tá prvá storka, že prežijem, aj keď to není pravda, dobre, že chcela sa nejako obhájiť, ale aby tam ťahala moju mamu, vieš, že to je hrozné. Že a tvoja mami na to videla? A je, to má tak, že moja mamina ako zobrala to v pohode, ale necítila sa najpríjemnejšie, no není ti to vôbec, takže mne išlo hlavne o ňu, že vie, že ja si z toho nič neurobím, ale proste je to moja mama a no to je moc, akože, ale hej. Vlastne ty si ju konfrontovala osobne? Ale osobne, a čo ti povedala na to? Že ja som iba dala, že aká matka, taká Katka. Že to akože, že sa mám zamyslieť nad tým a nič ani mi k tomu nepovedala, len opakovala, že to ja som ju začala roznášať, že to ja som stále si brala akože jej meno do huby. A čo vlastne takto? Ja som sa na ňu prvá vyjadrila, hej? OK, nebudeme si klamať, je to pravda. Ja som povedala o tých estetických úpravách, ale to bolo celé. Ale aká je to urážka, keď povieš iba fakt, že no, ona jasné. Má estetickú úpravu, nehovorí o tom pravdivo, je to tak, viem, že to tak je, mám na to dôkaz, ale hovoriť o niekom, že... Vieš, ja viem o nej tiež je veci z minulosti, však ona je tuto z Bratislavy, viem veľa vecí, ktoré sú, že keby sa dostali na verejnosť, takže fú. Ale nebudem ich ťahať. Nebudem ju urážať verejne. Takže siahla podľa mňa dosť na svoje vlastné dno, ale čo som počula akože od iných ľudí, že tak ona tiež nemá úplne psychiku nejako, že až tak v pohode, že ona proste neznesie kritiku na svoju osobu, neznesie, keď má niekto iný pravdu a keď ešte niekoho majú ľudia radšej ako ju. Takže tak, ale potom dávala na storky teraz, že to som sa smiala, Ako beží k policajnému autu, čo sú normálne, že meskači alebo dopravná policia a že má dobré. Nejaký papier a že terka provokaterka, že tuto máš
a písala mi, že podá na mňa trestné oznámenie, tak ja som iba na to odpísala, že fíha, tak teším, že tiež sa na takto, že tiež sa na trestné oznámenie, ja, že fíha, teším, teším. Že čo sa mi na to mala odpísať, lebo však až za čo chce na mňa podať trestné oznámenie, však nech ho podá aspoň ako, nech si na to minie peniaze, lebo mi nemôže, že nič, veď ja som nič neurobila, ja som normálne len povedala toto a dala tam dôkaz, ktorý nájde hocikto na Instagrame toho salónu, keď si vyskroluje dole. To sú zjavne len nejaké také ťahy, výkriky do vetra. Veď to som robila, keď som mala, že 5 rokov v škôlke, že ale tvoja mama toto spravila. Nie, tvoja mama. A ja na teba zavolám políciu. Vieš, že to je, jak keby som sa normálne, že s deckom hádala. A pritom ona má 29 rokov, alebo 28, nie som si istá. Asi na to len nereagovať. Vyjadrila si sa k tomu teraz, takže vieme, ako to je. A dúfam, že... Z tvojej strany teda. Ak tam dojde teraz aspoň, neviem, koľko followerov, tak... Nemáš za čo. Zvedavci. No. Dobre, poďme k poslednému bífu. Alebo teda, neviem, či to nazvať bífom, lebo to bolo asi len jednostranné. Ale teda, boli ste na Let's Dance a ako sa vlastne potom nejakým spôsobom... Aha, nie, tak toto bolo, že ty si bola na Let's Dance, tam bola Mamba Dasha, ty si bola taká, že je, že super. Že... Nie, ono to bolo tak, že ja som Mambu Dashu registrovala dlho a dokonca som si požičiavala, malo byť finále Let's Dance, ja som si požičiavala tie vlastne šaty moje z tej istej požičovne, ktorá má s ňou spoluprácu. Mm-hmm. A si pamätám, že som tam bola v stredu alebo štvrtok, a hovorila som im, že ježiš, že tu som videla, že Mamba Dasha si od vás požičiava šaty, že ona je taká zlatá, že ja ju mám rada. Ako mne bola ona vždycky sympatická, lebo mne sa ľúbilo, že bola taká húba, vieš, bola taká akčná a toto. No a potom zrazu som požičala tie šaty a v ten večer iba mi posielali ľudia storky, ako o mne, ona o mne spravila asi 12 storiek, že aký som zlý človek. Podľa jednej časti v reality show, vieš, že aká ona pozná takýchto ľudí, ako som ja, že aká som zákerná a že ona ich mala v živote a že to nie sú dobrí ľudia a že čo som urobila a dala tam všade screenshoty moje, také dlhé popisy, komentovanie. A ja na to pozerám, že ja som sa na to vôbec nevyjadrovala, mne došlo reálne zle. Asi 3 hodiny som sa z toho nejako spametávala, ale potom ma babi ukludnili, že Terka, že to nerieš, že to že nikto nechápe. No a... až mi zabehlo. No a nejakým spôsobom som mu nekonfrontovala naspäť, len ma to zamrzelo. Čiže odtedy ste sa tiež nestretli? A ja stretla som ju, jasné, ja som ju stretla aj na tom Let's Dance, aj teraz na tej vedme, akože ona chodí na tieto akcie, ale nejak som sa s ňou, ani som za ňou nešla, ani som sa s ňou nebavila, lebo akože mňa to celkom že zamrzelo len. Mm-hmm. Že vlastne človek, ktorý žije tam v nejakom slovenskom showbiznise, alebo jak to nazvať, že sa pohybuje v telke, a prešiel si rôznymi súťažami, ako je Superstar, myslím, že bola ešte v nejakej spevackej súťaži, tak vie, ako to tam funguje, že stále treba rátať s tým, že je to reality show, že presne ako sme sa bavili, tam treba robiť tú show, že nie všetko, čo bolo v tej telke, bolo tak naozaj. A že jednoducho tiež je to nejakým spôsobom nastrihané, čiže tú tvoju osobu vykrešú, oni si urobia ako keby sami v tej telke obraz tvojej osoby. Mm. No a to ma mrzelo, že ona vie, ako to chodí, ale pritom má potrebu na storkách až takýmto spôsobom roznášať nejaké moje meno. Ako chápem, že nie som sympatická, vieš, že OK, povedať, že dobre, že táto baba, že myslím si blablabla, není mi sympatická, že není to moja krvná skupina, dobre, ale ona mi venovala prísahám asi 10 storiek. Hej, bolo to dlhé, intenzívne a vyživné. Áno, áno, áno. Tak by som to asi definovala a tiež nerozumiem, že na základe čo, akože OK, videla show, možno si spravila nejaký obraz na základe toho, ale keďže ťa nepozná a možno sa ťa v živote nestretla, teda keďže by sa s tebou nerozprávala. Ja som nikdy tak, ani ahoj som sa s ňou nepovedala. Tak chcela sa k tomu vyjadriť, máme slobodný svet, každý sa môže vyjadriť, ale niekedy by sme mali asi si dvakrát premyslieť, že čo dáme von, lebo niekedy nemôžeme súdiť človeka absolútne podľa toho, čo vidíme v telke, to je podľa mňa. Čo sme ešte nepovedali? Také otázky, ktorú sme ešte nepovedali, to dáva zmysel. Keby bola teraz, že Rúža 2, čo sa aj vlastne plánuje, tak by si išla znova, ak by bola taká možnosť? Akože znova, že by som zase tam bola s tým? Áno. Bombshell Tereza z jednotky do dvojky. Asi by som už do dvojky nešla. Išla by som ešte určite do nejakej reality show, ak by som s ňou bola v pohode, ale neviem, či si chcem ešte toto zažiť. Akože, kebyže mám možnosť ísť znova do tej jednotky, tak idem. Áno. Ale že ísť teraz do dvojky, podľa mňa už by to ani nebolo také, že mala by som dosť výhodu a už by to ani by som nevedela, už by som nechcela tie konflikty zažívať znovu, vieš. Mhm, chápem. S tými babami. Že asi nie, do dvojky by som asi nešla. Že skôr do nejakej reality show, kde to je vyvážené pohlavím. Áno, áno, presne tak. Mhm. A si teraz
single alebo nie? Teraz som. Mm-hmm. Ale je to také, že však vieš. To sa ma pýta, že viem, ona ale... vie. Ale ľudí to bude zaujímať, tak sa ťa to musím spýtať. Čo akože... single som. Akože mala som aj po show nejaké riešičky a takto, že rozmýšľam, čo o tom chcem takto verejne rozprávať, alebo potom natočím o tom nejaké samostatné video, možno. Nejdem o tom ďalej rozprávať. Terry, lamačka, srdc. Nie. Srandu. Nie, tak ako... Skôr naopak. Chalani. Ja vás vidím. Hej, takže teraz momentálne som single. OK. Zas. Dobre, a ešte... Celý život. A posledná otázka. Aké máš plány? Čo plánuješ do budúcna? Nejaké takéto aj kariérne? Takže plánujem rozvíjať tento kanál. Plánujem točiť tento podcast a venovať sa tvorbe na všetkých sociálnych sieťach, nielen teda na Instagrame, na TikToku, ale aj tu na YouTube, pretože ma to hrozne baví. A tuto s Paťkou chceme točiť ďalej tieto by the way podcasty aj s hosťami, ale tiež sme rozmýšľali, že by sme urobili, že nielen takúto, že Rúža Edition, ale že by sme si normálne dali takto, že veľký stôl, takto by sme si sadli a povedali by sme si, že no a dnes sa ideme baviť o... sexe. O sexe, presne. No. Neviem, ale o takýchto nejakých že vážnejších témach. Vidíš, čo mi prvé napadlo, tak to mi asi ale chýba. Ale mne tiež prvé napadlo sexom. Tak vidíš. Tak o sexe na budúce. No. S nami. Uvidíme, že by sme niečo takéto skúsili vymyslieť, tak dajte vedieť v komentároch, že či by ste boli za. No a chcem sa venovať sebe a hlavne potrebujem si urobiť lepší time management, aby som všetko stíhala. To sme dve. Dobre. Tak ti ďakujem za takúto spoveď. Dozvedela som sa vlastne veci, čo som ani ja nevedela niektoré. Dobre, takže myslím si, že to bude ľudí zaujímať. Ak sa vám páčil diel, tak nám dajte like, šerik, komentík. A follow. A followík aj na Instagrame, aj všade, kde sa dá. Na TikToku, Terku hlavne. A ja tam som taká poslabšia. Takže to si radšej nepozerajte. To bude dobre. To bude dobre. A majte sa, majte krásny deň, večer, ráno. Čaute. Čaute. Ďakujem.